Čaute YouTubáci a vítajte u ďalšieho videa o ďalšej ochutnávky. Tentokrát to bude Birman, nejaké dezerty som kúpil, ešte som ich v živote nemal, hej. Napríklad tento je orieškový, tu máme čučoriedkový, kakaový, vanilkový, ešte bohviaký, ešte čerešňový s borúvkami. No a ideme sa do toho pustiť, že ako to bude chutiť, neviem, uvidíme. Dobre, skúsime ten jogurt, či... Toto je jogurt. A nejaký high protein, ešte proteínový, budem plný proteínu. No, vonia to dobre. Čučorietka jedna. Je to také krémové. Sú tam kúsky čučoriedok. Ináč, čo som počul, akože lepšie vnáne aj trošku z vlastnej skúsenosti viem, že českým ženám, dievčatám, ženám sa páči, keď Slováci povedia čučorietka, tak sa mladé baby u nás volajú, že čučoriedky, ich voláme. Sice teraz možno nie, ale kedy sme to tak robili, čučoriedky, že sú to. Teraz možno ako Moon hovoril, že šťava. Ale má to podobne. Čučorietka alebo šťava. Je to bez cukru, ale bezlaktózové ešte k tomu. Wow, to som nevedel, to som si neprečítal. Iba som pozeral, že bez cukru a soli a bezlaktózové. Dobre, tak skúsime orieškov. Dali sme teraz ovocnú a lieskové oriešky. A toto je tiež, počkaj, ukáž, bezglutamátové. Žiadny glutamát tam není. To bolo bezlaktózové a toto je bez glutamátov. A tiež bez cukru a soli. Ahoj, Pieko. Chceš ísť tuto ku mne? No poďte. Dobre, ale teraz točíme, no. A toto ty nemôžeš. No. Voňa to dobre. No puding mi to pripomína, ale... Creamy milky smooth. A je to tiež lactose free aj bez glutamátu. A toto je to bezglutamátové a bezlepkové. Bezlaktózové, tak. Trošku to cíti tú horkosť tých orieškov, lebo oriešky sú horké. Ale ako... No to je bez cukru. Mi to celkom chutí. Dobre, to je... Čapierko, no poďme tuto, keď žeš bližšie ku mne. No a... Na čo by sme? Toto je aké? Karamelové. Karamel puding. Tiež laktóze free, tiež glutamát free, bez cukru. Na to som zvedavý. Ako karamel to vonia. Je to také dosť husté, ako. Husté. Musím si ho kašľať.
orieškové by som prirovnal, že keď si spravíte puding bez cukru, že tam nedáte ani kúsok cukru. Klasický puding, keď tam nedáte ani kúsok cukru. Ale sranda je, že mi to chutí fakt. Čerešňovo čučorietkové. Paďam. Bijú sa tam tie vône, že zacítiť čerešňu a potom čučoriedku. Vidím tam, že tam tiež kúsoček ovocia tam je. Ty kokso, ale toto je fakt dobre. Že sa tam, keby na tom jazyku sa prestriedajú tie chute tej čerešne a tej čučoriedky. Tak, normálne na jazyku sa vám len tak striedajú, že tan. To ako fakt dobre. A ja čo cukrím, hej, ako ja som na sladké, tak fakt mi to, aj keď to je bez cukru a bez laktózové ešte k tomu. No ty kokso, tento vanilkový, ten spieva. Ale ja radšej nebudem spievať, hej, lebo vypnú internet. Dobre ti to je. Trošku ten cukor tam, to je fakt čistá vanilka, by som povedal. Skúste si niekedy spraviť fakt ten orieškový alebo karamelový alebo tento vanilkový puding bez cukru, tak budete mať rovnakú chuť. Ale taká, to skôr tie ostatné, ten vanilkový, neviem, možno si tam trošku cukru dám, sám, práškového. Tak, a ideme na dvojitú čokoládu. Pozor, mali tam ešte vanilkový s takého šláčkou, ako keby, ako asi nejakou penou, lebo aj tuto je pena, ako vidíte. Toto je pena. A potom mali ešte čokoládový s bielou penou. Ale tie som nebral, hej. Tento má 161 kalórií. Toto ja asi vidím jediný s kalóriami. Laktózový, bezlaktózový, hej. Aj bez glutamátov. 20 gramov proteín, to je v každom. Bez cukru, bez všetkoho, hej. Aha, táto pena je proteínový topping. To pripomína tie naše, viete čo kupujete, tie podlhovasté v klinku, ten čokoládový a vanilkový. Tento mi ale, na to, že je dvojitá čokoláda a čokoláda je horká normálne, pokiaľ tam nedáte cukor, tak ten topping by som, tým toppingom, skúsim samotný. Ono to je horké, ale neviem prečo, ale keď to spojím, tak mi to pripadá trošku na sladlo, ako keby neviem. Tak keď budete mať možnosť niekedy, neviem, či to nájdete na Slovensku alebo v Čechách, alebo možno keď to pôjdete sem na návštevu do Rakúska, tak ja som to kupoval v Špári, hej. Sa to takto Erdmann. Tak môžete kľudne vyskúšať. Dobre, YouTubáci, nebudem vás zdržovať. Nechcem, aby to bolo moc dlhé. Vidíme sa na budúce. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Moje odporúčanie je fakt dobre. Hej.
Aj keď ja si presladzujem aj kávu a také podobné veci, ale toto mi fakt chutilo, aj keď to nemalo cukor, je to bezlaktózové, bezglutamatové, perfektné. Nemôžem, jednička. Vidíme sa pri ďalšom videu, alebo streame, skôr streame, je viacej tých streamov ako videí. Takže vidíme sa na budúce, budem rád, keď dáte like, komentár a ak ste tu noví, tak odber. A hovorím, vidíme sa na budúce, nezabudnite odberať aj môj vedľajší kanál s Majkým v kuchyni. Keď pôjdete na môj kanál, nájdete ho tam dole, alebo si ho vyhľadajte s Majkým v kuchyni. Hej, tam varím raz za týždeň, buď to v sobotu alebo v nedeľu, podľa toho, aký je čas. No a teraz je najvyšší čas končiť. Dobre, majte sa a ďakujem vám. Čau, čau. Baby,